Brána 19. Chcenie. Viem, že koniec cyklov je vždy začiatkom niečoho nového. Beriem si z toho požehnanie a ponaučenie a odvážne vykročím do ďalšieho cyklu. Ctím si svoju ctižiadostivosť a dôverujem svojim pocitom. Zadania. 1. Aké cykly vo vašom živote sa končia? Aké lekcie ste z toho cyklu dostali? Kde ste získali jasnosť? 2. Bránite sa týmto záverom alebo si ich pripúšťate? Existuje niečo, čo musíte urobiť, aby ste vytvorili priestor pre začiatok nového cyklu? 3. Čo pre vás znamená intimita? Sú vaše potreby naplnené? Uspokojujete potreby svojho partnera? Žiadate jasne to, čo chcete? Umožňujete partnerovi, aby vám dával?